dáme dokopy. Či vydržíš do stovky. To je stream, že? Aj. Zapalovač si nezobral. To je aj. Čtvorka, dobre, dáno. Bum. Let's go, chat. Chat, rýchlo, bež. Ja nič nepočítaš, že to je horor. Easy. Bam. Ty máš tu kanál? Ne. Takže to dám asi na môj. No. Decka, a na to stavíme si ho viete aj takto zmenšiť. Dobre? Máte také kódy? Mamo, kedy umreš? Mamo, potom pôjdeme. papier, a to je kód. To je kód ten papier. Tu je ten papier je dobrý, to je na kód. Ten papier, tento.
A to je kot. To je kot. Kodis. Teraz dole musíte ešte zberačky, nie ešte tam a potom ísť hore. Tam nechoď. On sa nevidí, keď si skrčený. Keď si takto skrčený, no tak on to nevidí. On ťa nevidí, vidíš? On ťa vôbec nevidí, keď si skrčený. Ale keď už nevidí. Minúta 54. On není hluchý, keď nedávaj preč, že ťa uvidí, to hneď. Teda kompozícia. To už sa nedostaneš preč. Ja to viem. Knihy tie, ktoré sú vyššie, tie proste sú tak naklonené. Áno, presne takto musia vyzerať. Čeko. No tak, a teraz Ukončíme to. Ukončíme všetky. tak pozeral sa. Otázka. Bude sa natáčať cesta na obed a toto. Sofie to chcela. A kto sa môže sa s ňou niekto striedať? Kto chce? Ty vole, on sa Dobre, Kto chce? aj on. Chceš sa striedať? OK, budete sa striedať, dobre? Daj, ja budem točiť na svoj mobil. To je všetko kód? Nie. Decka, ukončíme to, dobre? Lebo aby sme stihli obed. Jedna vec. Počúvajte ma všetci? Dole na recepcii pekne pozdravíme. Dobre? Čakáme sa a ideme ako skupinka, dobre? Potichu. A potichu. A nebežíme. Ešte 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 5. Čus, ja vás vidím z mého ďalšieho videa. Jo, musíme skúšať klíči. 32. Ideme dole. Furt tu je ice. Ty vole, si mrejp. Tam. Si vnútri? Dobre, chávam. Dáme teraz niečo, kde budem aj ja. Toto je ice. Teraz sú tu ice. Musíme rýchlo nájsť klíč. Kojníky potrebujeme. Amerika. Dobrý den.
Počúvaj, našiel som America Edition. Vyhľadaj si ty mňa. Počkaj, America Edition. A odstav si na zbranie. Ja viem. Tak vyhľadaj si moje meno. Musí dobrý den. Aha, na to počkaj. Tady nic není. Minúta 15. Shield. Tady jsem byl už. Jsou tady někde ty klíče? Koľni, ty vole. Ty vole, tady je hráč. OK, to si robíme. Ty vole, tady je. To je jeho počítač, ty vole. To je jeho počítač. Mamma mia, ay caramba. 2 minúty. OK, dobre, že my môžeme brať Amerika stranu. Za 3 sekundy. 2 minúty. Ja viem, že to je toto. Ja som tá mačka. Posun sa. Lidi, ideme na Sika. Lidi, my ideme na Sika. Let's go, prosím. Teraz sa nevylekejte. Si fúri? Poďme na to. Pozor. Nemám to. A veď ešte... Teraz rozrobte. Request. Action. Actually. Počkej, jak sa to robilo? Ho? A Atlas. Kto si ty? Manč. Si dobrý. Ty jeden, nebuď mačka. Potom ako si dobrý, lebo my neznášame... Lidičky, už sme tady, toto je posledný krok. Neznášame... To si ma nezabije. Si fúri? Bum, dávaj na to, če. Ešte počkaj, idem si ten side tam. Zaslúžené. You can run, no. Ty vole, to bolo epic, že jo? Sobě Lukáš. Zovičku, díky za Ja like. som teďkom kameraman. No do keľu. Ja som teďkom fakt kameraman. 3 minúty. Si kúpil? 30. Nie dneska. Let's do this. Let's do this. Fantastico. Kamo, keď sa dostanem až do stovky, no tak čo sa stane? Zovičku, David, Jažičku. Dostaneš aj 1000 coinov. Jažiček, díky. Díky Jažičku, že jsi se připojil. 4 minúty. Ja to nestíham. Ty vole, spolu sa to nejak dostaneme. Nemáme veľa percent. Rejč. Ja som mŕtvý. Co máme dělat? Co tedy to vůbec není? Ještě přeběhnu se. Ježiš, já jsem úplný dežo. 50. Flexi, daj ideme hrať zase. A zostrihať vlasy každý sama. Môže, jasné. Môže. Jdeš na Sika, kámo. Neschovávaj sa. Moja. To som dal Otvoríme si to. Aj sa. Au, tam sedela. OK. Tebe, že si myslíš, že je hýbu. Dobre, kto bude to strihať? Ja mám sa to, že...
Červené tlačítko. Jdeš? Normálně. Musíme to nějak rozhodnout. To nejde. To je za teraz. Máš minútu 10. Ideš. A vole, je tu vůbec nějaký kůž? To je Battleground. No, bude se na ahoj. Nevím kde, ale Tu sám. no hej, já mám právě. Bum, raz, dva, tři, bum, aprikát, bum, jdeš, bum, šav, Choď iba dopredu. To sa mi stále stane. Prosím, na teba neskočí pavúk, to je najhorší horor. Pavúk. šav, jdeš a bum, bum. Easy. Ty budeš čo točiť? My točíme Doors. No, toto, ten horor. A teraz ja ho točím. A musíš to takto dať. Musíš to dať takto. Ja mám si to diváci vidia. Jdeš, normálně, jdeš. Dobrý. Je to budú zlé dvere. A ty budeš ako? To už nemôžeš otvoriť. Teraz choď do tých druhých. Och, jag var seriös mode. Tu ukáž. Kto musí dostať veľká. Pamatuj tu, To není správně omluví. Já musím nájsť správný klíčus. A to je Ja som hral túto Naruta. A proste jeho... Ja som hral takú inú verstiu a tam je veľmi veľa charakterov. hej, a tu? 3 minúty 12. Takže to čo? 3 minúty 12. Totiž. Takže tu nič není? Že sem pozriem. Sem tu nič není, ty vole. Kedy môžem? O to už je free. Nič není? Do komentára. Tu už není ľudia. Ono to nezabije? Čo robím? Explosive rush. Damn it! Dobre, koní. Ale ja nepotrebujem koní, ja potrebujem kľúčik. Nakoniec si môžeš, keď prejdeš figuru na 50-ke, si môžeš kúpiť krucifix. Ale ja nepotrebujem, ja potrebujem iba kľúčik. Klíče. Ty vadus. Ja neviem, kde to je, ale to je otevřené. Ja musím ísť sem. A to už neotvoríš. Ja tu potrebujem čo robíš? Ukážem koľko, koľko máš. 4 minúty 39. Ty vole! 4 minúty 42. Asi to má to prejsť a je to úplne... Ja som toto zvládol na mojom počítači doma. 4, 52, 53, 54, 55, 4, 3, 2, 1, 0.